Takže na dneska sme si zvolili úplne iný šport, na aký ste zvyknutí. A poďte sa so mnou pozrieť do Dracula Gymu. Čaute, moje meno je Vlado Piperek, som spoluzakladateľom a manažerom športového klubu Dracula Monaco Bad Gym. Od roku 2015, kedy sme klub založili, sme mali jasnú víziu, a to byť čo najkomplexnejším športovým klubom a poskytovať zázemie budúcim špičkovým športovcom. Náš športový klub Dracula Monaco Bad Gym je zmluvným tréningovým centrom pre strednú športovú školu v Banskej Bystrici už 9. školský rok. V našom klube nájdú športové vyžitie deti od útleho veku, a to je mamičky s deťmi od 3 mesiacov do 3 rokov a potom postupne podľa vekových a výkonnostných kategórií až po dôchodcovský vek. Venujeme sa v podstate všetkým športom, ale špecializujeme sa na úpolové športy, ako sú tajský box, box, MMA, brazilské jiu-jitsu, sebaobrana a ďalšie úpolové športy. Jedným z našich cieľom je zbúrať mýtu za predsudky u ľudí o bojových športoch, pretože bojové športy sú práve prezentujú tie hodnoty, ktoré by mali mladí ľudia a všeobecne nielen mladí vyznávať. Ahojte, volám sa Vlado Moravčík, som hlavný tréner Dracula Monaco Bad Gymu a momentálne pripravujem svojich zverencov na rôzne súťaže, ako sú Muay Thai, kickbox, box, MMA a jiu-jitsu brazilské. Tam som bol zápasník, kariéra trvala krásnych 20 rokov. Musím povedať, že bola naozaj skvelá, nakoľko ma zranenia obchádzali a mohol som, dá sa povedať, z tých 20 rokov každý rok plne trénovať a plne zápasiť. Ja som začínal s tajským boxom, aj som s ním skončil, mal som ešte takú nejakú myšlienku, že by som skúsil aj MMA, ale nakoľko tých povinností s tým klubom staré rástli viac a viac, ale bolo toho viac a viac, tak som nakoniec zhodnotil, že som ukončil kariéru a do toho MMA som sa nedostal. Trenérstvu sa venujem nejaký 5. alebo 6. rok, ale musím povedať, že intenzívnejšie len posledné 2 roky, keď som vlastne ukončil tú kariéru, akoľko ešte keď som bol aktívny športovec, tak to trenérstvo išlo stále bokom, stále som hlavne pozeral na seba, na tú svoju kariéru, takže posledné 2 roky sú tak plne venované klubu. Asi najviac cením to, že som sa dal na tú cestu, že som sa teda vydal týmto športom bojovým, lebo ja musím povedať, že v začiatku ma tie bojové športy absolútne nebavili. Ja som hrával dlhé roky fotbal, skoro 10 rokov, a ten bojový šport u mňa nemal vôbec nejaký oheň, že by ma nejako to ťahalo. A prišlo to naozaj až v dosť vysokom veku, keď som mal v podstate 20 rokov, 21, ja som sa vrátil ešte z vojenskej služby a vtedy vlastne mi to trénoval kamarát, ten ma do toho natiahol. Takže hlavne to, že ma ten šport začal baviť a dosiahol som v ňom skvelé úspechy a v podstate mám teraz obrovskú školu tu na Banskej Bystrici, kde vychovávam ďalších športovcov a snažím sa s nimi naplňať si tie ciele, ktoré som mal ja. Takže v podstate všetky tie tituly samozrejme ma tešia, ale keď sa tak pozriem na to z toho hľadiska celkovo, tak hlavne som na seba hrdý, že som v tom vydržal, lebo robil som to v dobe, keď to nebolo ako to je teraz, že tie bojové športy sú naozaj populárne a tí mladí ľudia sa vedia už rýchlejšie dostať k lepším zápasom, k lepším peniazom, k lepším sponzorom. Ja som to robil ešte začiat, kedy to tak teda nebolo, neboli sociálne siete, kde sa človek vie predať. Takže som v podstate musel robiť popri tom v robote a popri som trénoval. A podarilo sa mi dosiahnuť to, čo sa mi podarilo, a myslím si, že dlho tu taký zápasník nebude, čo sa mu to podarí. Čo ma najviac motivovalo, tak ešte ja som to mal v tej hlave nastavené, takže ja som už keď som sa do toho športu teda oprel a začalo ma to samozrejme baviť, hlavne ma bavili tie víťazstvá, ale tak tie víťazstvá samozrejme niečo stáli, neprišlo to len tak a bola to v podstate len všetko tvrdý tréning, drina, naozaj every day, každý deň v podstate. Ja som mal 24 rokov, keď som s tým už tak začal nejako 25, vážnejšie to robiť, ale vtedy moji rovesníci všetci chodili von, taký 25-ročný chalan ide do mesta, beha za babami a ja som namiesto toho išiel behať tu na Urfín, nedaleko, krásny kopec, a v podstate všetok ten čas som venoval tomu tréningu, takže tie úspechy samozrejme, tie tituly, to bola taká motivácia a stať sa v tom športe fakt, že akože top hviezda, to bol môj taký sen.
Aj keď musím povedať, že v tej dobe to bolo naozaj veľmi náročné, lebo keď som doniesol aj prvý svetový titul, musím povedať, že v roku 2005 som vyhral majstra sveta v Hongkongu, čo je samozrejme vždy obťažnejšie, keď ideš a vyhráš niekde titul von. A prišiel som do Markízy, že niečo takéto sa mi podarilo a povedali mi vtedy, že oni takéto športy nepodporujú. Takže naozaj to bolo veľmi náročné sa niekde dostať do médií, aby nejaká zmienka bola, že nejaký Slovák sa dostal niekde do sveta a doniesol svetový titul v thaiboxe. Takže tak. Ja musím povedať, že v dnešnej dobe už je to troška lepšie, ako to bolo zase z tých čias, keď som to robil ja. Že vtedy to bol naozaj šport, ktorý veľmi nemal pochopenie v tej širokej verejnosti. A hlavne ja sa snažím vysvetľovať, že bojové umenie to není o tom, aby si ty niekoho napadol. Ono je to o tom, že v podstate ty sa učíš brániť. Ten šport to není vyučovaný preto, aby si ty chodil a niekoho napadol, ale práve aby ti pomohol, keď budeš napadnutý. Takže to je taká hlavná myšlienka, ktorú sa snažím presadiť u mňa v gyme. Samozrejme, v každom klube musí byť nejaký rešpekt, nejaká pokora ku tým spolubojovníkom, k trénerom, takže toto sú také hlavné hodnoty, kde sú v každom gyme zachované a tvrdo sa na to dbá. A všetky tie bojové športy v podstate to majú tvrdý kódex, kde v podstate, ak by sa niečo také stalo, že zverejnec môj niekedy, niekde by niečo spáchal a bolo by to naozaj zavinené ním, tak väčšinou vtedy sa z klubu ten človek vyhadzuje a sú tam potom postihy také.